No nazdar. Tak, znovu skúšam túto istú hru, čo som hral naposledy. Nejak som to dal, úplne som to celé resetol. Vymazal som celý save a skúsim to tak, že jak keby som to nikdy nehral. Budem sa tváriť, že je to úplne pre mňa nová hra, ktorú som nikdy neskúšal. A zahráme to nejak. Takže je to hra, kde treba nejaké anomálie ponachádzať a je ich tu, neviem, nejak cez 20. Treba vlastne prísť cez rôzne chodby, ktoré sa budú opakovať od 0 až po 8 a nájsť nejaké zmeny. Ale verím, že to už poznáte. Takže vyskúšame si to. A ja sa budem tváriť, že som to nikdy, nehral. Takže treba si úplne že všetko kontrolovať. Plagáty, nápisy, dvere, úplne všetko. Chlapíka, či je úplne normálny, alebo či sa tvári, ako keby bol normálny. A pokiaľ niečo zlé, nesedí to, tak treba sa vrátiť späť. Potom inak nahrávam na túto kameru, to je úplne že strašné. Strašne presvetlené. Skúšal som svoju, neviem vôbec, prestala mi fungovať Razer kamera, ktorá akože by mala mať ešte HDR-ko, ale čo už z toho. Nechce ísť, som tu skúšal asi hodinu a pol rozchodiť, ak nie aj dve. A už neviem, čo spravím s ňou. Normálne som mal chuť oplieskať o stol. Takže poďme na to, vyskúšame, uvidíme, zabavíme. Teda aspoň ja, neviem ako vy, ale ja sa zabavím. A vy sa môžete nudiť. No, takže sú tu obrazy. Sú tu dvere, jak som spomínal. Treba úplne všetko kontrolovať. Všetko, každú jednu vec. Či aj podlahu, či dláždica nie je vypadnutá. Či dvere sú v poriadku. Nápisy samozrejme asi nie. Určite nie. No a pozrieme to. Vidíme, aké anomálie nás čakajú. Aké anomálie nás čakajú. Takže, nulté podlažie, ak keby. Alebo nultá chodba. Toto neviem, či už bude nejaká, či to nie je iba taká... Tá prvá asi bola vzorová, toto by už mohlo aj niečo byť. A treba vážne úplne všetko pozerať. Chlapík je úplne v poriadku. Dvere sú, plagaty vyzerá byť v poriadku. Aspoň asi tak. Toto je nejaký zákerné. Tie oči. No dobre, ideme ďalej. Nula. To znamená, že som mal nejakú chybu, ktorú som si nevšimol. Ktorú som si ja amatér nevšimol. Čo tu mohlo byť? Viem sa prísť, vrátiť späť, viem to prísť kontrolovať a zistiť, že čo vlastne bolo zlé. Alebo aspoň skúsiť to nájsť, čo bolo zlé. Ale či to nájdem vôbec, to neviem. Čo tu mohlo byť zlé? Neviem, vôbec nechápem, alebo... Alebo možno, že toto bolo vzorové ešte. A začína to od jednotky. Ďalšej chodby. Takže toto už určite by bola anomália. Alebo určite už môže byť anomália. Chlapík sa tvári v poriadku. Plagáty sú vyzerajú byť úplne také isté. Dvere, ja neviem, nie je tu asi nič zmenené. Vyzerá to byť všetko OK zatiaľ za mňa. Cukanie počuť. Neviem, za mňa je to OK. Nebolo to OK? Toto nie. Čo som, kde som? Akože vážne, ja neviem, čo, kde mohlo byť iné. Plagát, plagát, plagát s obsom, veľa ľudí. Nebudem sa vyjadrovať. Nechápem, nechápem, čo tu je zle. Akože vážne, neviem, čo je tu. Nevadí. Nevadí, ale akože štve ma to. Kašľam na to. Ešte ich bude veľa. Nula. No. Nesmiem to unáhľovať, nesmiem to unáhliť, lebo zase dopadnem zle.
a budem to hrať hodinu, túto krátku hru. No, stačí prejsť chodbou 8 krát správne. No a je to ukončené. Kamera pozerá do steny. Už to mám chaos, no, behám tu jak splašený. Idem ďalej. A od tejto chodby si budem dávať pozor. Jednotka, takže tam nebolo nič. Ďalšia chodba. Tam už vidím, kde hore svieti kamera, to nebolo predtým. A otáča sa ku mne. Takže tu máme anomáliu. Ale my sa nachytať nedáme, veru. Ešte to tak. Chlapík vyzerá v poriadku opäť, ale to on vyzerá vždy. To, jak mám myklo. Kokos. Kokos, dobre. No čo, vyskúšame ísť dovnútra? Čo tam bude? Akože určite ma to pohltí, ale však čo sranda. A je to tam? Čierna obrazovka. Tak začíname od nuly. Ale jak ma myklo? No ma seklo. Jak takú sekláčku. Toto vystrihnem, lebo to bola pekná. To vystrihnem, jak tie plagáty polepené, ktoré... Oni tu boli predtým, nie? Toto tu bolo, sa mi zdá. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Čo, mám ísť ďalej? Povedz. Povedz. Povedal, že nemám ísť ďalej. Takže ďalšia anomália za nami. Čo tu máme? Že by boli ďalšia... To by bola už tretia anomália po sebe asi teraz, nie? Keby bola zase... Ja by som povedal, že tu nič nie je. A nič tam ani nebolo. Ideme na dvojku. Chlapík ide normálne. Chlapík ide normálne. Táto je dokreslená. No, toto je anomália. Ona mala normálnu, peknú, namalovanú tvár. Také by ju vyfarbovala dvojročná dievčina. Alebo chlapec teraz vyzerá. Ktorá prešla cez okraj. Dobre, sme na trojke. Čo ďalej? Čo tu bude? Vyzerá v poriadku. Chlapík tiež vyzerá stále rovnako. Ten sa vôbec nemení. Každým poschodím je rovnaký. Vidíš, jak tu vyzerá teraz. Také má líčka, jak z mrázika. Aha. Niekto si tu okále oká do strán. No. Ty ma nenachytáš. Ideme ďalej. Takže naspäť. A už vypisuje. Už dáva komenty, že sa vraciam, čo? Prečo pozerá na mňa, keď si drží mobil? Áno. On ma počul. Štvorka. Dáme štvorendu. Jak on behá? On je ku mne. On je ku mne. Ty ma chceš zjesť. Ty ma strčil do tej jeho buksy. Teraz kebyže... Jak sa pozrel na mňa. Jak sa pozre. No dobre. Neriskujeme. Ideme na peťku. Peťka. Plagaty už hádam nebudú nejaké zmenené. Je tu niečo iné. Je tu niečo iné. Kamery sú tri. Jak ma zase myklo. Potopný vodopád, že to je záplava. To je Dunaj, na Dunaji. Chlapí. Niekto spláchol a vytopil sa.
Ale to bolo asi dámske, tak to vyzeralo podľa farby. Dámske WC. Dámsky. Dámy či nedámy? Toto vyzerá v poriadku. Tu sa mi zdalo, že moonwalku je na mieste. Tieto oči, čo robia oči, nerobia nič. Podľa mňa tu nebude nič. Teraz zase vypadla elektrika. Zase vám vypadla elektrika? Idem nahodiť poistky naspäť. Idem ja to nahodiť. Tak. Čo si to nahodil cez Wi-Fi? Sedmička. Jak to odsejpá? Odsejpá to. Kamery sú tri. Plagát. Všetko je v poriadku. Asi teda. Dobre, ďalšia anomália bola pred chvíľkou, tak podľa mňa nebude. A nevidím tu aj tak nič. Jedine, že by som tu prehliadol. Osmička. Tak bežíme na osmičku. Čo máme na osmičke? Čo nám predvedie osmička? No predveď sa osmička. Zas to vyzerá úplne normálne všetko. Ronormálne. Za mňa je osmička dobrá, ale keď bude zlá, tak to opakujem od nuly. Takže ešte raz si to celé pozriem. Aha, to je hrebeň. Aha. Ešte, že som sa pozrel na ten obraz. Jak sa zväčšujú obrazy. Dobré. Toto by som si nevšimol. To tak pomaly zväčšujú, že by som si to vôbec nevšimol. Tak bežím naspäť. Ešte, že som sa stopol. Toto by mal byť tým pádom koniec. A ešte týmto musím prejsť. Druhou osmičkou. Obrazy sú také isté. On ide normálne, dvere sú tri. Aha, kľúčka je opačne, no tak, alebo v strede, aha. Dobre. Ty si myslíš, že so mnou vybabreš, ty hra, jedna hra i tá. 8. Koľko je ešte osmiček? To je akože tretia osmička, či čo? Či pokiaľ sa vždy vraciam, tak bude stále osmička? Mňa tá anomália chce... Mňa tá hra nechce pustiť preč. Nechce ma pustiť preč. Tento plagát mi je nejaký zvláštny. Neviem prečo. Je tam nejaká zmena? Ešte z tejto strany... Prečo tvíjam hlavu dohora? Keby som bol reálne tam. Keby som mal virtuálnu realitu na hlave. Ja tu nevidím nič. A keď tu nevidím nič ja, tak nič tu ani nebude. Som povedal. Ha! A je to prejdené. Ideme na Mbu Park. Do svetla svetlového. Dobre, prejdené. Dám si kávu na to posilnenie. Svojho mozgu. Kávu som si dal, ale posilnený mozog není. Dobre, hra je prejdená. No. Ej, vidíš, nie som presvetlený iba ja, ešte aj tá hra na konci. Takže, ďakujeme za bla bla bla. Takže ešte tu je 20, bam. Ešte tu je 22 anomálií, ktoré sme nenašli. Takže ideme nájsť všetky. Dáme taký, že complete moonwalk. Moonwalk. Complete. Dobrý mesačný walk. Dobre, že pozrime. 22 anomálie tam je. Času je dosť. Sice sedem do roboty, ale... Robota počka, nie?
Čo je dôležitejšie, nájsť 22 anomálií? Poviem šéfovi, pán šéf, prosím vás, ja som hľadal anomálie. A on, OK, pohode. Jasné, je to v poriadku. V poriadku. A dúfam, že našiel všetky. Ja, že jasné, ale preto som prišiel o 4 hodiny neskôr. Lebo som sa 40 krát sekol a skončil som na nule. V poriadku. Všetko, sedí, môžeš. Kľudne si si mohol zavolať a mohol si zobrať dovolenku aj. Ja, že jakú dovolenku? Ja som hľadal anomálie a nie dovolenku. 22 anomálie, takže ideme na to. Chlapík, ide normálne. Ty čo kúkaš? Ty čo kúkaš? To je tá, čo ma minule chcela donútra obchať, že? A potom ma už nepustila von. A teraz sa usmieva. Ty čo si robila so mnou? To je anomália. Alebo, počkaj, keď vám žena otvorí dvere, je to anomália? Žena otvorí dvere a je to anomália, hej? To je divné. Ženy neotvárajú dvere. Lebo správny gentleman otvára ženám. 21. Takže predsa. Predsa. Obrazy sa nezväčšujú. Teraz by ma zaujímalo, či sa budú aj tie anomálie opakovať, ktoré už boli. Alebo keď som to prešiel, takže sa to bude už iba odčítavať. Je to niečo iné. Ale teraz vlastne budú anomálie na každom poschodí, alebo nemusia byť. Vôbec netuším, vôbec netuším. Pardon. No, ty kam ideš? Ty prejdeš aj za roh? Takýto plagát. Kto nemá doma taký plagát, že sa hýbe? Aj spolu s ním. To je úplne normálna vec. A čo, už nejdeš? Čo? Zasekol si sa? Takže naspäť. A sa to odráta odtiaľto? 20 anomálií, takže predsa sa to odrátava. A zároveň sa mi rátajú aj poschodia. Takže teraz vážne bude anomália na každom poschodí jednom? Ha! Ha! Ty. Nejak ti pery zozubeli. V odraze vidno iba tášku, ak sa hýbe miesto chlapíka. Chlapíka vôbec nevidno. 19 anomálií, presne. A tretie poschodie. Teraz ja fakt neviem. Zatiaľ je na každom poschodí anomália. Na každom jednom poschodí je. Čo tu ešte môže byť iné? Chlapík ide normálne. To vyzerá byť v poriadku. Kľúčky sú OK. Za mňa je to všetko ako má byť. Jedine, že by som sa mýlil. A to by som nerád. Štvorka, dobre. Takže nemusia byť na každom poschodí anomálie. Dobre vedieť. Dobre vedieť. Obrazy sú všetky ako majú byť. Nehybu sa. Som si nevšimol túto prednú časť. Dobre, chlapi, ide. Ja to dávam, idem normálne rán, rýchlo. Treba to rýchlo prejsť. Peťka. Čiže to bolo bez anomálie. No. Kamery sú 3. Plagáty vyzerajú v poriadku. Dvere. Kde sú dvere? Pane, idete do dverí? Do dverí? Nech sa páči. No, nech sa páči. Tu. No. Nechce. Šestka. Takže ešte máme 18 anomálií. To väčšinou býva po 19. To väčšinou býva. Kamery sú 3. Plagáty všetky, ako majú byť. Toto som si nikdy si nevšimne túto prvú časť. Dobre, tak toto je. Už za mňa je to OK. Vyskúšame. Sedmička, bolo to OK.
Pokúsal takýmto spôsobom tých anomálií, či to budem strašne dlho hrať. Á. Aha. Dobre, potrebujem to prejsť, alebo stačí mi nájsť anomálie. Prečo som to prešiel. Ja chcem vedieť, čo ten chlapík, čo je v pozadí, robí. Bo tam je chlapík. Nepotrebujem to prejsť, nepotrebujem. Ty čo? Hej. Ty sa tam pekne postav k stene a stoj. Postav sa k stene. Teraz to platí? Som si nevšimol, aké bolo číslo. Teraz som to spravil alebo nespravil tým, že sa rozbehol. Ale som mu vycúval. Doslovne. Uvidíme. Ale jak bežal? Ten pandrlák. Pán pandrlák. Plagáty sú v poriadku. Všetko vyzerá byť asi v poriadku za mňa. Panák tu už nestojí, lebo ten je v vedľajšej miestnosti. Osmi... Takže to sa rátalo aj s tým pandrlákom, aj keď sa rozbehol. Takže sme to prešli zase. Alebo opäť. Máme tu čaj. Dobrý vianočný. Druhýkrát prejdené a stále ešte 18 anomálií. To dokedy budem nakrúcať, fakt. Takže mám byť v práci. V práci mám byť presne o 29 minút. Nuž. Treba si určiť priority. Ale vy do práce choďte. Lebo keď nie, tak vás po vás pôjde ten pandrlák. Po vás pôjde pandrlák. A to by som ja nechcel. Čau, pes. Čau, pes. Tak, ideme ďalej. Čas uteká, musíme si pospíšiť. Tuto by ešte asi nemalo byť teraz nič. Nulka, máme tu 17 anomálií. 17 anomálií. Pandrlak išiel z 18 na 7. To čo bolo? Sekla myška. Tu je nejaká postavička. Takže ideme naspäť. 16 anomálií. To zmenilo hneď. Jednotka. Čo to je? Vy ste anomália? Vy ste anomália? Kde je chlapík? Kam ste dali chlapíka? Nevadí. Alebo áno. Čau chlapci. Ideme do kumbálu. Do kancelárie upratovačky. Nevadí, je to úplne jedno už. Už iba tie anomálie chceme pozrieť. Chalan ide. To asi ešte anomália nebude v prvom hneď. Jedine ako vždy hovorím, že by som sa mýlil. Anomálii 16. Tá chodba mi príde nejaká dlhá. Ale to sa mi asi iba zdá. Tie obrazy. Čiže vlastne teraz anomálie sa už iba... Neopakujú sa, už je iba každá ďalšia, že? Každá ďalšia je anomália už potom iba. Čo sa ja budem vrácať, nie? Keď tam boli tí dvaja týpkovia. Na čo sa ja budem vrácať? Chceme pozrieť, čo to spravia. Či sú o takí odvážni. Ale jasné, že boli, keď sú dvaja. Všetko je tu OK. Ideme ďalej. Alebo idem ďalej. Však čo... Takže kachličky sú iné, že? Tu hrali trochu Tetris. Mňa kachličky nenachytajú. Čo tu máme? Všetko je, vyzerá byť takisto normálne. Ty... Všetko je normálne, že? Iba ty nemáš tvar. Kde si si nechal tvar? Na druhom nástupišti? Nechce sa vrátiť po tvár? Jak vyzerá? Kde máš oči? Dobre.
Niekto by si pomyslel, že som grafika blbne. Vyhodil by pomaly celý komp. Chlapík. To už odtiaľ to vidím, že chlapík nejaký vysoký. Chlapík nejaký vysoký. Všetko má, ako má mať. Ale my bežíme naspäť. Ty si basketbalista, čo? Osmička. Tu je hore. To je v poriadku. Dvere sú v poriadku. Plagátov je toľko, koľko má byť. Ja tu zmenu žiadnu nevidím. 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 Keby som videl, tak by som sa otočil. Šestka. Kurz, teraz to bude fakt, teraz bude všetko bez anomálie, či čo? Čo to, to bolo? Som počul nejaké rýchle kroky zrazu. Možno niečo je, ale ja to nevidím. Sedmička, akože vážne. Mám ešte pred sebou, koľko? 13 anomálií. Aha, to hneď bylo do očí, ten kachličky. Ja to hovorím, že tie kachličky ma nenachytajú, ale pekne vyzerajú, keby sa hodili niekomu. Ale mne nie. Pekne si ich tu nechajte. Osmička. Osmička. Padajú mi tie škúty. Ja tu nevidím zase zmenu žiadnu. Chlapík je úplne normálny. Ja bežím kachličku sú OK. Ďalej. Zase východ. Som to už 3-krát prešiel? Jak to môže byť tak ľahké? Nechápem. No. A koľkokrát ste to prešli vy? Ha? Ha? Čo? Priamo do kamery mi to povedzte. Koľkokrát ste to prešli? Ticho, čo? Ticho! Aj tá kamera je ticho, lebo nejde. Musím používať túto krásnu. Toto je kamera, ktorú som kupoval asi za 15 eur. Pred 12 rokmi. Teraz cez ktorú nahrávam. Tak ďalej, chlapík vyzerá byť, že je chlapíkovi stále taký istý ako bol. Toto je také isté, prejdeme, ideme, bežíme, že to vlastne musí byť všetko to isté, to je prvá chodba. A odteraz to začína. Á, schody hore, schody hore! To ma znovu pohltí. To bude koniec, tam nejdem. Taký zvuk. Si už myslela hra, že tam behnem, už mi dávala zvuk. Zvonkajšku. Koľko máme ešte anomálií? Ešte 11 anomálií. Plagaty, ja už myslím, že plagaty sa asi už nebudú meniť. To by bola pekná hlúposť, že znovu by sa niečo tam upravovalo. Hlúposť nebola, ale... Ale prečo by to robili? Aj keď ešte 11 anomálií, či koľko ich tam bolo. Koľko ich je? 11, no, presne. 11 anomálií. Čo tu môže byť ešte 11 krát zmenené? Nechápem. Na takomto malom priestore. Tie dvere sú... Kokos! Čo ti dáva? Mohlo to tak zabzučať do uši? Dobre. Nejdem tam. Jak som sa mohol znovu toho zlaknúť? Zas. 10 anomálií. Jak ma myklo. Čiže si hovorím, že dvere sú OK, dvere sú v poriadku a bam. Skoro. Som sa tu. Však víte co? Ďalej. Jasné, že ďalej. 4. Anomálie je 10. Pokrivené svetlo hore, bežíme späť.
Ďalej. Skontrolujeme, všetko je v poriadku. Dobre. Anomálii 9. Zvučí mi telefón. Telefón, dobre. Exit opačne. Nejak inštalatér si nevšimol, z ktorej strany, to ja nás nevedel čítať, čo? Pán inštalatér, nie inštalatér, zavolaj inštalatéra, povedz mu, nech sa naučí čítať opačne. Všetko je tu OK. Toto keby sa mi doma stalo, tak ja utekám z domu normálne cez okno. Toto keby sa mi doma stane. Čo? Stalo sa vám toto niekedy? Mne hovorila kamoška, že sa to stáva dosť často doma. Ja by som v tom byte v živote nebýval. A ona s tým žije normálne, že pravidelne. Že už to je pre ňu normálne, že bežná rutina. Som sa nevšimol, asi to bude 9 či koľko. Všetko vyzerá byť úplne rovnaké. Ja idem ďalej. Kameru som si vôbec nevšimol, či je kamera. Osmička. Ja keď to zase prejdem, tak ľahko. Tak. Ale strašne málo tých anomálií tu je. Veľmi pomaly to od sejpa. Idem ďalej. Ja nevidím nič. Ja nevidím nič, idem ďalej. Či nebolo tu ešte niečo? Nič, ideme ďalej. Kokos, vážne. Štvrtýkrát som to prešiel. Štvrtýkrát. Ja už neviem, ako chcú čo piť. Čaj vypipí. A ešte kávu treba dopiť. Potom sa treba dať trochu vody, lebo voda je dôležitá. Mňam. No, ešte máme 7 anomálií. Takže ideme hľadať. Prvá miestnosť, prvá chodba by nemala byť s anomáliou, druhá miestnosť, tá by mohla byť, tretia tiež, štvrtá tiež, piatá tiež, až po sedmičku. A osmičkou idem preč. Plagaty, ja idem veriť. To čo bolo? A dobre. To čo bolo? Tým, že mám sluchátka, ja to tak počujem na hlas. Dobre. To je, keby mi niekto zabuchal do hlavy normálne, alebo tu do okna, čo je predo mnou. Dobre. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Ideme. Jak to zabuchalo? Človek si povie, že jaká hra, jednoduchá, nie? A potom skončím, donahrávam a pôjdem na vecko. Na pol hodníku si sadnúť. Od strachu. 6 anomálií ešte. Ešte 6 anomálií. Jak sa vám to tu rozteká? To čo tam robíte vnútri? Asfalt miešate? To boli vlasy, ne? Jak z toho hororu. Z toho každého, čo je s vlasmi. Za mňa to tu vyzerá úplne bezpečné. No ale ešte doteraz mám mrazy z toho búchania. Šestka. Šestka a ja mám ešte stále 5 anomálií. Prečo je to ľahké až tak moc? Ideme ďalej, hovoríme, že to je veľký beh, aby som to rýchlo prešiel, sedmička.
Prečo je táto hra, že to je tak ľahké? Idem ďalej. Počkaj, nejdem ďalej. Turn back. Ha! 8. Osmička a ešte 4 anomálie. Chlapík pozerá po mne, už vidím z diaľky. Takže ideme preč. 8 znovu. 3 anomálie. Čo tu ešte môže byť? Vidíte, ja už si neviem predstaviť, čo ešte môže byť. Čo ešte tu môže byť, nejaká anomália. Dvere už boli, skoro všetky. Dvere boli skoro všetky. Neviem si predstaviť, čo ešte môže tu byť. Neviem. No, prejdeme. 5. Pýta už aj káva, takže už nebudem mať čo piť. Takže už hra končí, prosím, končí už. Jaj bože, túto kameru nejak rozchodiť, nechápem. Hodinu sa s tým štvem. Hodinu a pol, presne. A nejde to aj tak. Driver, všetko som skúšal. Všetko. A vždy mi to vypíše, že kameru používa nejaká iná aplikácia. Už som aj skúšal všetko vypnúť, všetko. Nič. Ale ľudia s tým mali problém, s týmto Razerom niektorí. Toto je tá 60 FPS Full HD verzia. Tak skúsim kúpiť ešte buď druhú, alebo skúsim nejakú tu už iba 30 FPS-kovú. Nech mám aspoň niečo nejak lepšie ako toto. Na čo nahrávam teraz, kde ma vidno, aké by som bol pomaly jednofarebný. Čo tu máme ešte? Ja vlastne už teraz by to malo ísť normálne. Ja neviem, čo tu... Ja neviem, čo ešte ma môže prekvapiť. Podľa mňa teraz to nebudem už dávať. Proste budem donekonečna hrať, podľa mňa. Nulka, no. Tak poďme na to. Takže, 3 anomálie ešte zostávajú. Tak predsa to prekvapilo. Kto by to bol čakal? 2 anomálie. Tak by to mohlo byť rýchle. To by mohlo byť 30 ľudí vnútri. Ja si to nevšimnem. Takto. Kachličky OK, dvere OK, chlapík OK, bežím. 2. 2 anomálie. Aké 2 anomálie tu ešte môžu byť? Jaké 2 anomálie tam môžu byť? Kamera tu bola. 3. Daj mi už anomáliu, lebo... Lebo čo? No, lebo nič. A ty sa bavíš sám so sebou? No nie, ja sa bavím s hrou, ktorá mi nedáva anomáliu. Tam bola nejaká anomália? Tam bola anomália? Jaká anomália tu bola? Čo tu bolo iné? Čo? Počkať, zámok je nad kľúčkou. Obrazy sa nehýbu, tlačice sú tie isté. Čo to bolo iné? Akože fakt neviem, čo tu je iné. Čo je belšia chodba? Neviem, ja hovorím, že teraz to budem hrať do nekonečna, lebo na to neprídem. 2 anomálie. Kľúčky sú? Zámky sú? Hore, tak ja nechápem. Čo to mohlo byť. Jednotka. 2 anomálie stále sú tam.
Teraz keď sa mi bude opakovať anomália, ktorú neviem nájsť, tak neviem, čo spravím. Jedine, že sa budem utáčať a tváriť sa, že som ju našiel a budem chodiť v kuse naspäť. Ale ja to musím zistiť, čo to je. Mobil má, ponožky nemá ako vždy, tie má určite taške. Teraz keď tu bude nulka zase, tak ja už fakt neviem. Dvojka. Dvojenda. Toto sme už videli a to sa nerátalo? Jedna anomália, to sa rátalo akože vážne, že to ma to nachytilo, takže sa to nerátalo ako splnená anomália. Tuto nevidím nič. To je určite to, čo tu niečo je, ja to nevidím. Jedna posledná anomália. By ma zaujímalo, koľkokrát som povedal v tomto videu anomália. Pozorne, poďme. Smerom napravo dým. To je tak, tam je otvor. Tam je ďalší otvor, ďalší otvor. On sa smeje, on sa smial aj vtedy? On sa smial aj vtedy akože? Tak to si musím pozrieť potom v počas strihania videa, ak vôbec ho budeme strihať, lebo sa mi ho strihať nechce. Tak, máme dokončené. Ja už sa budem ponáhľať, idem preč. A chlapík, ty kam pozeráš, Tak, budem končiť, dobre. Dúfam, že sa video páčilo, pokiaľ nie, tak nespravím s tým už vôbec nič. Pokiaľ áno, tak nespravím s tým tiež nič, len budem rád. Skúsim nájsť nejakú ďalšiu hru na budúce. Rozmýšľam o GTA Vice City inak. Dobre, stará hra. A vyskúšam GTA Vice City. Možno, alebo niečo iné. Čiže rozmýšľam nad Alt F4. To by som mohol stlačiť teraz, že? Alt F4. Tak sa majte. Čauko.